Takže ahoj, ahoj, zdraví vás Rainer a dneska... A dneska si ukážeme vlastne, ako vlastne dať video na YouTube. Čo to máte YouTube v tejto ikonke? A tu máte nahrať. Kliknite na to. A teraz sa vám toto zjaví. Áno. Dáte toto. A tu sa vás to spýta, že ktoré chcete. Čiže my si dáme toto a vy, neviem či to bude video, ale dúfam, že hej. A už sa nám to vlastne nahráva. Či... To nám nejako nezdá. Tak tam dám toto. Tak skúsime ešte raz. Ale viem, že takto sa to takto som to dával aj minule na YouTube.